Prvá stovka zberateľov pricestovala do Bardejova z iných regiónov. Už od včera niektorí nocovali vo vakoch pred turistickou informačnou kanceláriou, aby sa tak dostali k zaujímavým sériám. Každá bankovka je totiž originál a je z pravého papiera, z ktorého sú bežné eurobankovky. Odkedy čakáte? Od včerajšku rána. Zapáčilo sa nám, chodíme na výlety. Škoda, že nie sú vyrábané na Slovensku, pretože my sme vyrábali aj pre Západ. Naši zberatelia sú lokalpatrioti a tvrdia, že najkrajšie bankovky sú tie naše. Pre Bardejov sa ich vo Francúzsku vytlačilo 8 tisíc. Lepšie série si kupovali cez špeciálny bankomat. Super. Tak sa Zberatelia napríklad vyhľadávajú série, ktoré majú rovnaké čísla, ako je ich dátum narodenia. Hitom sú aj bankovky s chybou, ako táto z Bratislavy, kde z názvu mesta vypadlo písmeno S. Ich cena sa tak výrazne zvyšuje. Všetkých 9 našich slovenských mám. To je raritka, lebo tam zabudli S-ko. Kúpiť sa to dalo za 2 eurá v Bratislave. A na internete, na eBay sa predávalo aj ku 170 eurám. Prvá bankovka na Slovensku bola pre Banskú Bystricu. Doslova sa po nej zaprášilo. To, čo sa strhlo na Slovensku, to bolo šialené. Ako sme o 9. otvorili brány múzea, tak o 11:15 bol predaj ukončený. V Košiciach predávali už 2 s motívom Košického domu i tunajšej zoo. Je vlastne takým krásnym suvenírom alebo darčekom. Táto bankovka zároveň naberá časom aj na hodnote, čiže má aj tú zberateľskú hodnotu. Pre Bardejov sa už tlačia ďalšie s novým motívom. Tlačíme teraz Bardejovské kúpele, kde bude krásny záber na Astóriu, ten najkrajší hotel a cisárovnu Sisi v popredí. Peniaze z predaja bankoviek idú na záchranu vybranej historickej stavby či na prevádzku informačných centier. Zberatelia po kúpe ostávajú zväčša v meste, spoznávajú jeho históriu a podporujú aj miestnych podnikateľov. Za rannú kávu tak dnes v Bardejove platili zväčša zberatelia. Diana Murdziková, RTVS.